Geringen, smutne a nevljudne mestečko, Geringen, pred rokmi, ako dnes. Námestie s radnicou, kostolík za riekou, z mestečka Geringen je všade daleko. Každý deň trvá tu sivé nekonečno, ťažko byť v Geringen starnúcou slečnou. Marišku Štajpovú miloval kominár, vždy keď sa z večerí ticho naň spomína. V mestečku Geringen každý jej závidel, chlapca čo lietať chcel, ale bol bez krídiel. Každý deň trval tu sivé nekonečno, ťažko byť v Geringen starnúcou slečnou. Dvora neslávy ľudskej pamäti, od vekov žiária veľké mená. Dvora neslávy ľudskej pamäti, chýba mi jedna žena. Chýba mi jedna žena. Svatby a pôrody, staručká matrika Marišky Štajpovej, tej sa to netýka. Tri sestry vydaté, Mariška najstaršia, v podivnom kláštore uprostred cudzích šiat. Za strojom šiacím s láskou a nehou spísala svoje sny šlabachom stehou. Mnohí z vás to azda nevedia, na jeseň v 1903 krajčírka vymyslela deťom plišového medveďa. Plišového medveďa. Dvorane slávy ľudskej pamäti, od vekov žiaria veľké mená. Dvorane slávy ľudskej pamäti, chýba mi jedna žena. Chýba mi jedna žena. Krajčírka z Geringen, Margaret Štajfová, vymyslela deťom plišového medveďa. Krajčírka z Geringen, Margaret Štajfová, vymyslela deťom plišového medveďa.